Dobrý deň, dámy a páni, a vítajte u môjho prvého videa na kanále Lukyho Železnica. Ešte pred začiatkom videa by som vás poprosil o like, odber a zvonček. Inak nebudem to naťahovať a môžeme ísť na to. V dnešnom videu by som vám chcel ukázať hlavne, ako vyzerá moja železnica. Nejak ju ešte prepracovanú mám, ako keby túto časť, ale tu ešte nič, čiže ja ešte ju dorábam, ale inak ten základ, tie koľaje a tá stanica, to je už hotové. Teraz v tomto videu vám to chcem ukázať, aby ste vedeli, že keď budem nahrávať ďalšie videá, že kde je čo. Čiže prvé môžeme ísť na železnicu. Tu mám tu tak, mám tu moju mašinku a vyzerá to takto veľmi pekne. Mne sa tá železnica veľmi páči. Môžete tu vidieť aj takéto stožiare. Tu som dal tak, začneme od tadiel a budeme končiť tu tak, no na tejto strane. Tu tak som si dal, že som si vyrobil taký kopček. Tu je jeden strom, taký pekný. Tu mám také stožiare, ktoré sú z pečiek z Česka, čiže výborná kvalita. Chválim. Tu je taká ako keby časť taká odľahla, že od mesta, že je tu taká búdka. To je už zo starších ešte verzií, zo starých stavebníc. Tu môžete vidieť, sú tie stožiare. Tu tak môžete vidieť o maličkú studničku, ktorú tak nájdete na takýchto miestach. Keď búdku, to som si to tak dal. A tu už môžete vidieť tieto kríčky. Tie som tu dal z toho dôvodu, že keď som si lepil tento kopček, tak som dal polystyren najprv a potom som na to natiahol ten koberec veľký. A od nochu, ktorý je veľmi kvalitný a veľmi dobre sa striha. Čiže chválim. A keby ste chceli takú železničku, tak doporučujem si kúpiť takýto koberec. No, tu môžete vidieť tie kríčky a to vznikali takéto tu medzierky. A tým sú to potom zalepil, aby to nebolo vidno. Môžeme sa presunúť tadiaľ. Tu môžete vidieť už nejaké stožiare. Tie idú okolo celej železnice. A je to z toho dôvodu, že tie stožiare to ako keby nad traťou sú furt, že elektrika a také. A som natiahol, že som dal špárátko. A na to som obtiahol niť. Že môžete vidieť tak pekne. Tu už sa blížime ku železnici. Tu som dal jednu garáž, čo je tiež od Vero spoločnosti, to je retro. Máme také svetlo, také železničné. Tu posuniem vlak, inak by ste mohli vidieť. Tu môžete vidieť takého pána, čo tu stojí a tu je bicykel. Tu tak máme firmy, ktoré som si vystrihol z časopisu a som dal akože plagáty. Tu môžete vidieť takú starú Škodovku. Tu je Buastas, to je tiež retro firma, tak sa mi to páčilo, tak som to tak dal. Tu môžete vidieť panáčikov na stanici. Tu je akože 1. mája JDR, no také NDR s červenou hviezdou. Takú bránu ako keby vstupnú do tej železnice. Tu môžete vidieť už samotnú železnicu. Nie je to nič extra, ale mne sa veľmi páčilo, tak som si ju tu tak dal. Posuniem vláčik ešte. Tak. Tu môžete vidieť už, že som nalepil z tých pečiek, že elektroservis pečky, lebo sa mi to páčilo, tu máte ES pečky tu tak. Tu môžete vidieť tú stanicu, tu sú figurky, taký živý plod, no nie živý plod, ale s kvitočkami. Tu je taká väža zo šparátik, čo som poskladal ja sám a tu tak ide ako keby elektrina do tej železnice na niť. A tu je taká kaplnka. Kto by nevedel, čo to je to z toho zmyslu, lebo pri tých menších staniciach, ako sú Smyžany a také, začali dávať takéto nové stožiare veľké. Ja si myslím, že je to také ako keby taký radar pre vlaky, že sa vedia spojiť so vlakom. Tak som tu tak dal hore toto. To je také menšie ešte z kovu, tak ako keby vysielač maličký. Dobre, môžeme sa presunúť už tu. Tu môžete vidieť
pekný panelák, je v hanulke, lebo ja mám TTčko, kolejničky. A to nevadí mi. Tu sú autíčka, také retro panáčiky, tu mám ďalšie auto a to zabradlie, môžete vidieť, tu je Vero, čo je veľmi dobrá služba. No, retro, ale teraz už je toto ten Auhagen. Tu môžete vidieť domček pekný, tu nemu Trabant, lebo ja to chcem ako keby v roku 94, že keď už bolo samostatné Slovensko, že tak ešte retro, tu sú auta aj tie budovy, lebo mám tu železničná spoločnosť Slovensko, vagón 2. triedy, že to je už po tej, že už je Slovensko. Tu môžete vidieť Tatru, tu parkovisko s autami, tu ide hlavná cesta, môžete vidieť, a tu tak môžete vidieť pri ceste pekné, čo ešte vzadu je, tu máte stop. To je akože, že sa opravuje cesta a tu zastavili zlodeje, no takého poviem mafiána, a že tu rieši to polícia a tu má také Porsche pekné. Tu sú policajti, tu riadie premávku, tu je také retro. Neviem jak povedať, ale je to hasičské auto, viem, že? Požiarníci, asi tak. A tu môžete vidieť, že opravia cesty, tu riadia premávku panáčikovia. Tu mám ďalší strom, je to od firmy Noh, aj tento. A všetky sú vynikajúce, čiže chválim. Môžete vidieť takto, tu je semafor. Nedá sa nejak použiť, lebo v železničke nemám žiadnu elektriku, lebo to ešte neviem robiť. A ten semafor som dal, že som odstrihol od ten základ. A som to len takto prilepil, že takto na dekoráciu. Môžete vidieť, že to podopiera. Tu môžete vidieť také, že stavbári tam majú. Stavbári majú také, že tu máte miešačku, také, tu sú akože turisti s krížom a tu je taký krásny stromček tiež od Noh, je veľmi pekný. Tu sú tí stožiare, idú za radom, pekne od pečiek. Tu môžete vidieť takúto železničnú budovu. Tu ideme tak. Teraz celé toto tu už, ale to už bude koniec videa. Tu môžete vidieť takýto strom, pekný som tu dal tiež od Noh. Tu sú takí turisti, čo si opekajú pri stane. Tu je posed, čo je zo skladačky. Tu sú ďalší turisti, čo idú hore do kopca. Tu je kríž, taký urobený. A tu môžete vidieť tiež stavebnicu od Vero, retro. A to je ako keby opustená stará železnica, taká malička, kde už vlak nestojí. Môžete vidieť takú budovu, takú možno seník, podobný tejto. Môžete vidieť tiež krásny strom, sa mi veľmi páči. A to je stará budova, kde sypali uhlie alebo rôzne veci do vagónov. A je to opustená budova, že už vidíte tú strechu, ako som dal okolo tie klíčky, je to také posprejované aj tak. Môžete vidieť zozadu. Tak, tu mám topole, tiež tie boli v sade, že 3 po 3. Tu môžete už len vidieť celú železničku. Takto pekne. Tu máte ešte jeden kopec, no a tu je druhý kopec. Tu sú 3 kopce. Jeden, druhý a tretí. Tu je autobusová zastávka, lebo mám autobus, ale nebudem ho teraz vyberať. A teraz tu není, lebo som nezmestil a takto môžete vidieť celú železničku. A ešte vám urobím nejaké zábery na vláčiky. Tu môžete vidieť celú moju zbierku vláčikov. Tento je najnovší. Je veľmi krásny okuliarník České dráhy. Urobíme si s ním tiež zábery. Tu sú vagóny. Tu sú vagóny a tu sú tie dve, lebo tieto nie sú pojazdné. Neviem prečo, lebo už sú staré. A tu sú tieto dve krásne mašinky. Táto bola drahšia a táto menej, ale to vôbec nevadí. Takto pekne vyzerajú mašinky. Druhá má takéto. Takto pekne zo strany. Obidve majú také, že toto hore. Tu môžete vidieť celý vlak Cargo. To je taká veľká spoločnosť, že prenášajú materiály a ideme si urobiť s ním nejaké zábery. Mám riadenie a môžeme ísť na to.
Čiže môžete to tak pekne vidieť. Vagóny, aj tú mašinku. A áno, to by bolo z tohto dnešného videa všetko. Budem rád, ako som vravil, za odber, like a zvonček. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Dovidenia.